V auguste minulého roka otriasol pracovníkmi železníc hrôzostrašný nález. Pri železničnej trati v Galante narazili na ľudské pozostatky. Zamestnanec železníc Slovenskej republiky pri kosení trávnatého porastu pri trati v Galante našiel kostrový nález. Okamžite bola privolaná polícia. Privolaná polícia mohla len skonštatovať, že na základe oblečenia kostrové pozostatky patrili pravdepodobne mužovi. V jeho blízkosti neboli nájdené žiadne doklady, podľa ktorých by ho bolo možné identifikovať. Obhliadajúci lekár sa na mieste nemohol vyjadriť ani k spôsobu úmrtia. Začaté bolo teda trestné stíhanie pre usmrtenie. Trestné stíhanie pre usmrtenie naďalej pokračuje. Polícia ešte nedisponuje závermi znaleckého skúmania, ktoré by malo potvrdiť príčinu úmrtia muža. Polícia má predpoklad, o akú osobu ide, avšak na presné zistenie totožnosti je v súčasnosti vykonávaná analýza DNA.